Čaute, tu sú zase Caymans. A vítame vás u ďalšieho 5. dielu Let's Playa na hru sú Minecraft Survival Games. A dneska by sme si mali postaviť nejaké tie automatické dvere, poukazovať vám, čo sme naťažili. Ukážeme vám, jak sa vlastne tie automatické dvere robia, jak sa craftí pistón, no a vlastne všetko, čo na to potrebujete. No tak začneme. Načali sme za kamerou aj pár dia. No, pár ako pár. Môžete sa pozrieť. Je ho trošku dosť. Železa je tiež celkom dosť. No, aj zlata. Zlata je celkom dosť, to by ste neverili, ale bolo viacej zlata dokopy ako dia tohto železa. Zlato už mi liezlo na nervy, no ja som zakopával. Asi pol hodinu sme hľadali tie slimeové guličky. Urobili sme aj, enchantovali sme aj pár krompáčov diamantových. No, išli sme asi 2000 blokov mimo domu kvôli pár guličkám. Máme tu na enchant, sme si zobrali 2 krompáče, jeden je už skoro minutý. Na ňom je účinnosť 3, sa mi zdá. Ešte potrebujeme rudit. No. Aj rudit sme celkom to naťažili. Ako vidíte, no. Takže bude sranda, no. Tu už to máme pripravené. My sme si to opredu pripravili, aby sme vás nezaťažovali tým, zase nemuseli to furt strihať a tak. No, takže... A dúfam, že to nebudú nejaké faily. Ešte čo potrebujeme? Železo. Železo a cobblestone. Takže najprv si urobíme, choď ešte zobrať paličky. Celko sa mi páči, ako sme to spravili. No. Inak, tu máme takú menšiu farmičku, ešte bude zväčšovať, tu napôjdu sugarcany. Hej, vám to môžeme aj ukázať. Nemyslíš vážne? Akvárko. Dobre, to necháme, to bude ako akvárko, tam máme čestku. No. Do nej si budeme dávať ten sugarcane a vedľa no vlastne tu nás za touto stenou budeme predĺžovať tie farmy, ale to už vo videu vám ukážeme, ako sa robia tie farmy. Tam už máme pripravené také malé runky, malilinké. OK, takže čo to potrebujeme ešte, všetko máme, nie? Dobre, môžeme začať. Najprv si spravíme asi Piston. No. Takže dáte si takto blok, takto 2 bloky oného cobblestoneu, aj tu na železo, rudit a hore si dáte drevo. Neviem, či budeme mať dostatok dreva. OK. A zoberieme si ich 6, urobí 6. 6? No to rovno tak správ, veď ich nastakuj. Dobre. 4, 5, 6 už máme. To je detail. Tak. To je jedno, to vybereme. OK, no, železa. 4 železa. OK, rudit. Tak. Dobre, teraz si urobíme lepivé, tie sú asi najľahšie. A najlepšie, takzvané povedané. No, tak urob lepivé. Dáte si len pistón a nad ňoho dáte ten sliz, ktorý padá z tých slimeov, čo sú také kocky. Oni po vás ani moc neotočia. Potrebujem k tomu ešte tieto ruditorčky. Takže ruditové torčky urobí všetky, no. Pre istotu hodia sa. A ešte potrebujeme tento. Už viem, čo potrebujeme. Repeater potrebujeme, takže ten sa robí... Dúfam, že to teraz nedokazím, takže sa mi zdá, že... Tak. Spravil tak. Rudit. Palička, rudit. Teraz neviem, či hore alebo dole. Tam má ešte aj rudit. Tak rudit pôjde sem. Pod to. Tak, my sme za chvíľu späť. Keď zistím, ako sa to robí, pozrieme si to. Za chvíľu sme späť. OK, sme späť. Už sme zistili, ako sa to robí. No, zistili sme, že potrebujeme vypečený kameň. Aha, ten máme tu na. Ten sme mali vypiekli sme si ho. Nie. Pistóny sa ináč veľmi ľahko ničia. Tak dole kabel, dáme si čiaru dole kabel. Tak. Tam potrebujeme toto. Tak, je to tam. A potrebujeme dvakrát. Potrebujete 2, ak chcete automatické dvere, aby sa vám otvárali z obidvoch strán. Ešte jedno. OK, máme to. Môžeme ísť na to. Nie? Ešte nejaké kocky, no, takže. Ešte viem, čo nám chýba. Železo máme pri sebe, máme. Takže
Teraz minieme trošku viacej železa. Ale to, aby to bolo pekné, No, to zatiaľ to 2 stačí. bloky. To rob 4, Ešte. hej, 4 potrebuješ na jedno. Dobre, Tak. Môžeme ísť na to. takže piston, piston, piston. OK. Teraz cobblestone. To je jedno. Tak. Tak. Toto preč. Zatiaľ si vyskoč. Tak. Rudit. Nebudeme potrebovať. No dobre, rob. Dobre, takže páčka sem, vy ste videli, To tu na pôjde Rudit. tu na to je rudy, Tam sem pôjde pôjde rudy. rudy. Rob si nejaký pomocný oný blok. Urob si pomocný blok. No, OK, čakajte. Tak, Tak, tak. Tam pôjde ten Rudit. ako ste si mohli všimnúť, už to pracuje. Hoď tam tie kocky teraz. Počkaj. Kocky. Veď tu nadať do stredu tie kocky. Však dobre, počkáš. To si tam aj dať. Veď ja viem. To si ich dal. Sorry man. No. Aha. No, veď daj ich tam. No, veď dobre, dám ich sem a nevychádza to. Tak daj jeden tu na no, nižšie, tak. Lebo aj tak to bude dvojité, no. Teraz druhá strana. Druhá, toto už je, teraz druhá. No, tam pôjde kábel. Tam pôjde kábel, no. Rudit. Pomocné bloky. Hlasnejšie. OK. No. Toto Mali by sme to mať. dole. Takto. Aj to preč. Teraz. Odtiaľ to pôjde ten Tak. Rudit. Tu na poď tento. Tak, na jedna. Na jednotku si ho kliknite. Na jedna. Spojíme to. Malo by to fungovať. Testík. To schody pôjdu tiež preč. Sa nebojte. A sa mi dá, že si to spravil zle. Všetko je dobré. Ešte musíš jeden. No. No, správ ten oný. Tebe sa zase len zdá. OK, teraz Threshold plate si by ma nespravil. zaujímalo, ak sa dostaneme na druhú stranu. Nevadí, ideme sem. Spravíme si chestplate. Crafting. Tak. Toto ide. No, správ blok. OK. No, 4. Akurát to vychádza, takže nám to vychádza. Tak, tak. No, skús. A ja som to vedel. Toto nevyšlo, počkajte. A ja viem prečo. Ja na to si prídem, počkajte. Všetko je tak. Tam som dal. Hej. No, on dlho uvažuje, ale zistil, že to nám chce byť ešte jeden blok takto. Takže tie schody pôjdu troška preč. Nevadí, z nich neobudne. Bude to také pekné, ako je. Ešte krajšie. No, teraz tento rod zničíme. Ospravedlňujeme sa za tieto faily. No a teraz dáme takto rudit. Každý robí chyby. No dáme tu my. Repeater, ktorý nastavíme na jednotku. Ideme ďalej. Dáme tiež repeater. Repeater musí byť zároveň s týmto, s tým pistonom lepivým. Takže tu na jednotku. Hop. Teraz ako sa vyskačem, tak je to dobré. Vyskačem sa aj týmto, to je jedno úplne. Alebo že to nejde. Čo sme sa spravili?
No my na to prídeme a ozveme sa, takže zatiaľ čaute. Čaute. No, takže sme späť. Už som prišiel na to, ako sa to robí. Takže vám to povieme, keď bola chyba. Chyba bola, že prešlo play sme mali Tu, a A nie oni mali tu. byť tu. trošku fejlík, no Tieto schody Trápne. posunieme za kamerou, aby ste s tým nemali tak ich posunieme to o jeden blok dozadu. no a teraz si vezmeme toto, dobre ešte nastalo. No a ešte toto ešte nie je správna tá druhá strana, takže to potom spravíme. Hneď ako zadizajnujeme tú druhú. No tak to rovno správne. No tak to spravíme. OK, takže vykopať, Ešte jeden blok Železo. vykopať doľava. Tie PC prečo nemusia ísť vôbec. aspoň že to vyšlo. No akurátne. Tam už máme aj torčku. To už len poťahneme rudit. Stoj. Fail. Tam dáme zase ten repeater. Bože, ktorý môžeme nemáme. spraviť to menej. Takže ešte raz repeater. OK, takže to bolo Tak. Tohle to len pôjde presne. Tu nadáš torčky a redstone a ešte jeden. tak, dáme to. Máme to. No teraz by to už malo ísť na milión. Už to pôjde určite. Tak, na Ne, jednotku. Rudit. Čup, čup. Dúfam, že nás to bude počúvať. Na Zle si jednotku. dal repeater. Dobre som ho dal. Tak som sa ja pomýlil. OK. Môžeme spraviť takto, toto chýbať nebude. No, Tam tam potom bude. prestávame. Viem čo mám spraviť. Pressure platey. A už to bude, dúfam. Je to tam, No, je to kasa. teraz to ešte oprav. No, toto môže ostať. OK. Teď ideme spraviť to dizajn, nie? No nie, teraz oprav toto, čo si pokazil, to hore. Čo som pokazil? Veď tam, lebo ty si dal, aby sa jedna neotvárala, lebo si vypol hen tam tú onu, hen tým. Takže si to vlastne zrušil. Takže tam vyskač si hore. OK. Ale železa máme dosť, tak nejdeme šetriť. Ako poviem, chápeš? Čo ti poviem? Ešte urob pressure platey, tieto železné. Ešte inde jeden. Vyšlo. No a urob pressure platey zatiaľ. Zatiaľ 2, potom tam ešte doložíme toho železa. Tak. Tak. Dúfam, že sa vám to páči. Mne sa to teda páči. Aj mne. Mám. Teraz to dodizajnujeme. Vôbec to nebude vyzerať hrozne podľa nás. Takže takto. No. Tam vzadu by si to mohol nejako osvietiť. Naozaj. Torčkou nejakou. Tak choď si po torčky. A tam to osvietime, aby sa tam nespoznal žiadny zombie. Lebo potom nám to bude hučať. No. No, to sme vychytali. OK. No. Dobre. Šup. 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 Kde máme železné? Tu na... Hop. To si robí zo mňa srandu. Počkajte, zistíme, čo sa stalo. Všetko má byť ako má. Už to nefunguje. Asi tie torčky. Nie, tie torčky tam nemajú nič s tým. Vôbec. O bože. Čo sa stalo? Vôbec netuším. Blbosť. Znova spraviť kompačom. Povedzte mi, čo s tým je. Čo to je, ako to má byť. A toto je, ako to má byť. Toto je na jednotke. Na jednotke. Čo to mohlo dokaziť? A neviem. Železné pressure platey. No, to bude možné.
Takýto Miley failing má vynasrať. No a skús tam dať ten železný. Čo sa stane, keď dáš to na... dal si tam zle drevo. Dal si tam dubové, ale toto... No dal si tam dubové, nie brezové, ako to my dávame. Brezové tu na... No a keď tam dáš ten železný, Veď sa tak nič čo? nestane, nepôjde to. A takže krompačom alebo niekopeš, no. No tak budem mať kameru, to vyzerá dobre. No a teraz môžem spraviť ten dizajn. Hej. Tie schody sa tak zúžia, takže to môžeš dať preč. Tie schody. Dáme za kamerou preč. Také malé failiky, ale povedz to. No ja ho nebavia s tým presne. Aha. To budem musieť spraviť. No však tie schody za kamerou spravíme. To spravíme za No, kamerou. to spravím za kamerou. Ako vidíte, dvere fungujú ako majú, konečne. Dvore sa vám páčia. Celkom pekné to je, nie? Tajné. Bomba. Je nejaká rolovačka na žalúzi. Takže teraz choď dať tie, škúrkajny zasadiť. No, dobre. Potom sa nám naša ešte pomôcť. Už si ho zväčšíme. Možno aj do budúceho dielu uvidíme, ako na tom budeme. No a ináč, keď máte lekna na tej vode, tak môžete kračať po tej vode, ale aj tak aj vám to zavalžuje a proste neplávate, nemusíte plávať. Dvere sú také bombové. No. No, tie schody. Teraz sa s tým budeme paprať. No to je jedno, no. OK, v čom sme chceli pokračovať? Takže dvere máme, tie by sme spravili tak v druhom dieli. A vlastne už sme vám, ako sa to robí, sme vám to už ukázali, tak Tak toto my to- spravíme asi za kamerou. No my to môžeme tieto tu nás spraviť tiež za kamerou. A budeme mať vlastne toto. A čo by sme vám ešte mohli ukázať také? Čo sme vlastne chceli robiť? No. Môžeme postaviť do nedru tie No, takže postavíme cestičku do nedru vlastne. No, takže Musíme ísť na- o chvíľu sme späť, my ideme na drevo, aby sme mali dosť brezového dreva a aj toto upravíme. Ideme na piesok. Lebo my to ideme robiť týchto blokov. Ale my spravíme, ja ti to ukážem, hej. No, Ty chceš nechať tento vonku, ja by som skôr spravil tak, že odtiaľto nejakú cestu, vlastne takú túto, sprostosť, až sem. Niečo kúkáš? Prečo nie? vyzerá úplne No hrozne. dobre, tak ideme na drevo, no, je to jedno. Tak o chvíľu sme späť. Sme späť. Už sme naťažili to drevo. A ináč našli sme mineshafty. Včera. Včera sú Tak. strašne ďaleko, asi 2000 blokov od nás. Našli sme tam tie melónové semiačka a dyňové semiačka. Našli sme aj dyňu, ktorú sme vyťažili. A môžete napísať do komentárov, či máme ukázať tie mineshafty alebo nemáme. Pre vás by sme to spravili. A choď asi o toho nedoskopni, aby sme to mali to doskopni potom. Tam sme mali konia, ktorého niekto zabil. Neviem, kto to bol. Zombici ešte. Nie do smoty. No a čo? Potrebovali sme kožu. Na knižky. A krávy máme strašne ďaleko od nás, tak sme to troška pozabíjali. No a potom sme šli na výpravu a našli sme asi 500 kráv. No bez zase nie. To ale Veľa kráv. veľa kráv. Strašne veľa kráv. Niektoré boli veľmi. Pár sme ich podojili. Určite v iných dieloch budeme robiť aj nejaké farmy na kravy, na ovce, No, na v sliepky. budúcom dieli robíme XP farmu.
pokiaľ viem. Nie, v budúcom dieli robíme obilnú farmu. Aha, takže robíme- potom robíme XP farmu. No tak v budúcom dieli bude to taký troška asi dlhší diel, lebo urobíme aj farmu na obilie, aj na melóny, aby ste to mali všetko v kope, aby ste to nemali také roztriedené. Čo si spravil teraz? Na čo som bral toľko, tam budú schody, neplač. Na čo som bral toľko tohto? Dreva? Hej, Nie, ty si povedal, že potrebujem 20 sekúnd. To si mal troška skrútiť ešte. No tak to troška vráť. No tak, no. a pôjdu schody, hej. A pôjdu schody, veď všetko uvidíte. Tam pôjdu tie polbloky. Nad tie. No všetko to bude takéto. No proste takto. To bude vlastne také isté ako je toto. Taký istý štýl, Tu na. indiánsky. Alebo tam, alebo tam. Kde? Dobre? To je dobré. A teraz tu na ešte dvojblokové. Tu na. 2 bloky. Čo ma otravuje? Zase nebudem mať lopatku doma, nezačnem s tým, čo robím, keď sa vrátim domov. Veľa samozrejme. Čo tam bolo, čo tam bolo? No, aj tak sme už nebrali všetko, snažili sme sa aj hľadať hlavne diamanty. Keď sme brali všetko železo, tak ma nestačí ani čestka. Ani dve. Práve preto sme vám neukázali tie dia, lebo tie dia, no vlastne okolo tých mineshaftov sme našli dia a kopali sme ďalej asi, Asi 10 dia bolo, sme našli v tých mančastých čestkách. no. To asi Takže sa- 8 hodín sme hrali za kamerou, celý večer, No, sa nám celkom zadarilo. tak sme hľadali furt dia. Preskúmali sme asi 30 Logika. baní. Logika Minecraftu. Keď idete lodičkou po vode. No, to je najväčšia sranda na buráte. Šiel som si po vode, zrazu stretnem chlobotničku a lodička nikde. Ostalo mi tak ako drevo v ruke. To je všetko, nie? No, a teraz to... Takže mi to nechce obchádzať, takže sorry ľudia. Čo si Potom spravil? to opravím. OK, takže... Aha. To ešte nebude stačiť, že? Má, mohlo by. Isto tak budeme. No. To čo si spravil? Neviem, to všetko opravím. No, tak to polblokami to teraz vyplníme, aby to vyzeralo pekne. Možno sa aj táto cesta páči. Ale podľa mňa to je celkom pekné, nie? Neviem, či mi vynuté bloky. Mali by, Mali vyvedieť, máš to toľko. ak nám šťastie popraje. Aha, Asi môžeš klikať na dachu. trošku fail. Jaj. Nerob. To čo si dal? Ja neviem. Dobre si spravil tú cestu. Ešte tam ti chyba, na konci. To čo je? Ešte o jedno. No ešte jeden treba to posunúť. 6 dreva, že by akurát. A ešte dať Prisahaj. To je v pohode. Nie. Tak. No, Počkaj. čo si teraz spravil? Tak. A No tu na teraz pôjdu tam, schody. teraz tam pôjdeme dať schody. Nemáme pri sebe. Máme nejaké tie schody. Aha. Dá sa tvoj štýl dávania schodov. Tak. No je to krásne. Jasne. Ešte to osvetíme nejakými tými torčkami. Aby to nejako vyzeralo. Tak poďme tie torčky. A máme 7 mi nejaké... stačí. Asi to na to nepoložíš. Ak sme našli väčšie. Mohol si to robiť adventa. Ne. Tam dáš to. Tam dáš. Tak. A ešte, a dávaj ich z boku. A ty no daj tiež.
Aha, my už máme len jednu. Tak choď ešte spraviť torčky. My sa nechce to tačiť takto. No to robíme za kamerou. No, presne. Teraz ide hlavne o to, aby ste sa nenudili. OK, takže... Tu ináč máme vonku, ak ste si všimli tú takú menšiu farmu, aby sme mohli dorobiť tie knihy. Tu pravda, že zrušíme a zväčšíme tú normálnu. Celkom pekná. Čo máme dole, zväčšíme a kľania si ešte môžeme ísť teraz dať nejakého toho No, mne sa zdá, že už natáčame dosť dlho. Tak asi v budúcom dni. Tak asi v budúcom. No. Takže to bolo asi na dnes všetko. Dúfam, že sa vám všetko páčilo, čo sme spravili. Ak áno, dajte like. No, pomôže aj nejaký ten odber. A V budúcom dieli. v budúcom dieli budeme stavať robiť teda farmu. tú farmu. A my sa učíme. Tak, Takže čaute. čaute.